Ja už som malá vo vašom stave, ďalšie dieťa na ceste. To si furt stežujete. Dobré ráno. Dobré ráno, za chvíľu príde doručovateľ pán Pekete. Tak ho choď čakať. Choď rozprávať, čo? Dovidenia. Dobré ráno, čaute drahuškovia. Momentálne idem spať po nočnej, som došiel domov. O 9:30 išiel som ešte rýchlo na poštu, odnes ten telefón som ho doma zabaloval, aby bola paninka spokojná. No a teraz idem si pospať na 2,5 hodiny. A doručovateľ Fekete, sme mu volali, že kedy ho máme čakať a on, že keď prídem, zavolám, nám povedal. Že ďakujeme teda, že to sme veľmi múdrejší. Tak potom... Fekete! Tak potom povedal, že medzi 11. a 2. buďte doma. Neviem, čo sa dnes deje, ale zjavne máme dobrú náladu. Hop, ďakujem. Musím utekať. Utekaj, čaute. A my sa vidíme, keď si oddychnem, dobre? A zatiaľ sa majte. Kde je Laluška? Jej. Čo ty robíš? Poď sem, poď pohľadkame Lolu. Kde je Havinko? Poď sem. Poď pohľadkame Lolušku malinku. Zlátičko malé. Ahoj. Musíme ísť zase ostriať nechtíky. Strašne ti tie drápky rýchlo rastú. Steli, poď. Tak, opatrne, nežnúko. Takto. Jaj. Nežnúko. Ty chceš ísť za Macom? Maco ťa teraz zaujíma viac ako Lola? No teda. Čo ty si ho... Ježiškového rolničky. Čo ty si ho rýzla do nosa? Do ňufačika? Brrc. Opatrne. Maco je z plyšu. Tento ho veľa znesie. Ale na Lolušku musíme byť opatrní. Ona je malička. Červík. My tu teraz takto gazdujeme a čakáme, kým sa táto zobudí, že? Mamička medzi tým vybavuje kadečo. Len tam opatrne, helec. Opatrne. Safety first. Ako vidíte, tak som priputaná. Mnohí z vás na to máte nervy, že nie som vzadu priputaná, ale ja na to mám svoje dôvody a aj teraz to skúšam s tým vydržať a už som úplne hotová na nervy. Ideme na poštu, lebo sa stala taká vec, že Delinkin darček jeden z narodeninový došiel a dali sme ho poslať k nám do dediny a on napriek tomu, predstavte si, došiel do najbližšieho mesta. Čo je veľmi zvláštne, hej, lebo si myslím, že keď si niečo dáte niekam poslať a tak by to tam malo byť. A popri tom Marek hovoril, že či to nebolo preto, lebo je to moc veľký balík, ale on nie až taký veľký. A už došiel aj väčší balík. Tedy raz, čo ste s nami boli, čo sme išli po takú veľkú škatulu tam do dediny. Bože, tu je to jak natesno. Natesno sme tu. To sa už rozčuje. No a išli sme po ňho tam na poštu a povedali nám, nie, priatelia. V meste. Nájdete ho v meste. Čo sa ty tu rozčuluješ? Ty si strašná rozčulajda. Veľmi si obľúbila tento môj... Šalk.
Každopádne teda vec sa má tak, že teraz musíme ísť na tú poštu veľkú, lebo tam je ten balík a ideme niečo zjesť. Do restaurácie. Do restaurácie. A musíme kúpiť zubné pasty, nemáme zubné pasty. Väčšinou to kupujem cez internet, keď robím veľkú objednávku takých tých vecí do domácnosti. Napríklad z e-shopu Moja lekáreň, pilulka, takéto tieto. Prechádzali sme cez prechod. Úspešne. Úspešne podotýkam. Nemáš lístok, steli. Spadol. Tak tu máš stelinka. Stela. Počkaj, no sú pichliačky. Tento maličký ti nám páči. Tak. Áno, máš. Listy a kamienky. To je top týchto dní. Už sme pred poštou, ideme po balíček. Za veľké peniaze pre Steli na narodeniny. Priatelia, tak takýto veľký balík som ani v detstve nedostal. To je iba časť. Je to riadny klacek macek. Ja vám musím povedať príhodu, ja som na to zabudol celkom. Keď som išiel včera ráno, ešte včera po nočnej, autom, už som nemusel byť medzi živými. Už by ste ma nevideli vo vlogoch, priatelia, lebo som išiel po takej úzkej ceste, išiel som inou trasou kvôli zápcham a smerom do Bratislavy boli akože zápchy, tie auta sa tam vliekli a ja som išiel akože von z Bratislavy, hej, chápete? Vypol sa mi foťák, nedostatek miesta na karte, takže vôbec neviem, kde som skončil, ale v skratke teda som išiel von z Bratislavy, auta išli do Bratislavy, boli také malé rozostupy, zápchy ako keby a ja som išiel proste 90, už som bol mimo obce. A zrazu pozerám, pred sebou v protismere auto sa rúti. Tak akože ja idem ďalej, reku, že však sa zaradí tam niekde a on proste nič, tak už sme boli pár metrov pred sebou, tak som dupol na brzdu proste. A on sa tam nejak vopchal do toho medzipriestoru, kebyže sekunda dve neskôr brzdím, tak sme proste v sebe a už som mohol byť v nemocnici. Ale možno ani nie, lebo išli sme fakt rýchlo. Tak mu blikám ešte z diaľko, vím, že či je normálny a no akože zlakol som sa, pravdu poviem, lebo boli to sekundy, už som tu nemusel byť, viete čo to je? Už som mohol tu nebyť. Jelinka ti niečo nazbierala. Ale čože? Ďakujem. Nie? Tak na čo ma balamutíte? Daj tátovi. Prosím si lístok. Prosím si. Musíš vždycky povedať, prosím si, ako ďakujem. Balamutenie. A ten zimnový. Ty si na eurička, že Steli? Dneska si chytila na Instagrame, to je vidno. Toto je strašný balík. To zase budú články. Ale opatrne. Raz, dva. To sa jej strašne páči. Ty sídlo. A ty máš rada aj toto, že? Dnes sme prvýkrát vyťali manchesterové gate. Není jej dobré u tata, není. Niečo, ona chce, aby si sa s ňou bláznil. Čo si myslíš, že len nosica? Pozor. Ňufa. To bolo nepríjemné. Toto nerob, keď s ňou budeš sám. Nie, hlava sa mi strašne zatočila. Milí priatelia, my už sme dávno doma. Ja som dneska spal do druhej, pretože som vlastne prišiel domov neskoro. Až o nejakej 9:30 a ešte som bol vybavovať ten telefón na tej pošte. Som ho bol odniesť, takže zajtra by mala pani mať telefón. Môj starý teda. Bol vo veľmi dobrom stave, dúfam, že bude spokojná. A takže som spal do druhej, no potom sme išli teda sa naobedovať a na tej pošte sme boli pre ten balíček. Tu vám ukážem len takú malú čiastku z neho, pretože ešte nemá Steli tie narodeniny, má ich až za pár dní, áno?
Mohol som dojsť hore niečo natočiť. Tak poďme, priatelia, pozrieme sa. Keď nás volajú, tak prečo by sme nešli? No? Ste holé? Jedna pani, druhá pani. Ale Ježiš, pozor, tam ti vidno bočík. Jaký? Ahoj. Ahoj. Do srdca. Panička, zaželaj priateľom dobrú noc. Čo ty máš, sprej pod pazušky? To som jej dala na chvíľku, aby som sa mohla tuto schovať. No a teraz už dovidenia, lebo my sme tu nahé, áno? Dovidenia, dobrú noc vám prajem. Dobrú noc. Len to tam vystrihni, než mi bude vynoriť. Pokúsim sa to nejako vystrihnúť, uvidíme. No priateľe, idem vám ukázať tú trošku, čo sa nachádzalo v tom balíčku, pretože Steli má za pár dní prvé narodeniny, ako isto dobré väčšina z vás vie a pamätá si. Gitarka. A to je len jedna časť z toho balíka veľkého. To bude mať všetko na národky, darčeky. Sme sa rozšoupli. Ja som bol ešte ráno v Alze, pred odchodom na autobus. Bol som si vyzdvihnúť nový dátový kábel do auta na nabíjanie, pretože ten, čo som mal, sa kompletne rozpadol. A rovno som si zobral aj takúto Sony nabíjačku do auta. Takže kábel, nabíjačku do auta mám a rovno som si ešte zobral aj do auta tento magnetický držiak na ventilačku na telefón, aj si to idem hneď asi spojazniť. Priatelia, ja som sa teda hlásim, ešte ja som ani neukazoval ten telefón môj nový z Orange, takže toto máme biely iPhone 10R, už ho mám v tom priesvitnom púzdre, rovno na neho frkol som aj sklo ochranné. Takže takto vyzerá biely iPhone 10R. Mne sa veľmi páčil, ako vyzeral na videách v skutočnosti. To je biely, no možno som si mohol zobrať inú farbu, ale čerto ber. Hlavne, že telefón funguje a som veľmi šťastný, lebo super natáča, super má foťák, to je veľká devíza. A s týmto asi vydržíme a možno aj 3-4 roky uvidíme, ale ak sa poznám, keď vyjde nejaký ďalší model, tak mi bude slina ukapávať. Je polnoc, venčím babi, nechý tu sa vycíkať a idem si aj láhnuť. Túto prvú noc po nočných mám vždy takú, že som odpálený, takže len hneď ako láhnem, tak zaspím. Takže sa s vami lúčim za Steli, za Ňufa, aj za seba, majte sa pekne, ďakujeme, že sledujete. A vidíme sa zajtra. Je tu zima. Dobrú noc.